Tak ahojte priatelia, v tomto videu budem hovoriť najmä o téme otváracieho ceremoniálu olympijských hier, ktorý teda bol veľmi poburujúci, hlavne teda pre kresťanov alebo konzervatívnych kresťanov, pretože niektorí kresťania to pokopili tak, že si usporiadatelia robili nejaký posmech z poslednej večere, respektíve posmech z kresťanstva. Tá reakcia tej kresťanskej verejnosti bola až priam vlastne taká hysterická a pridali sa k tomu samozrejme alternatívne média, ktoré sú zase priamo financované z Ruska v rámci teda hybridnej vojny. Takže naozaj v rámci hybridnej vojny to veľmi dobre padlo, že bola takáto zámienka aj tie dezinfoscény, aj tých ruských médií, alternatívnych médií, to je jedno, ak ich nazveme, tak oni mali ako perfektnú príležitosť a perfektnú nahrávku na smer, že konečne mali zámienku vlastne kritizovať nejakým spôsobom Západ alebo západnú Európu. Takže pre im to veľmi dobre padlo. Ďalší veľmi dôležitý fenomén je, a hovorí sa o tom dosť často, že existuje tzv. Kresťanský komplex prenasledovania, že naozaj kresťania si strašne radi namýšľajú, že oni sú vlastne prenasledovaní a veľmi radi vystupujú v roli nejakých takých martírov. Častokrát aj vlastne vytvárajú tí kresťania nejakú paralelu medzi tými prvými kresťanmi, ktorí boli akože v úvodzovkách prenasledovaní tými cisármi, vlastne nejakou súčasnou modernou dobou. A to ako tá kresťanská ideológia, respektíve kresťanstvo veľmi potrebuje k svojej existencii, aby to kresťanstvo vôbec prežilo, tak potrebuje neustále manipulovať svoje hlúpe ovečky nejakým vlastne pocitom ohrozenia, pocitom prenasledovania toho kresťanstva, pretože inak jednoducho by to kresťanstvo nemalo nejaký dôvod existovať, ak by nemuselo bojovať s nejakým vonkajším nepriateľom. A v konečnom dôsledku niečo veľmi podobné je aj v Rusku. Ruská propaganda, to nie len z nejaké posledné roky, odkedy je vojna na Ukrajine, ale ešte možno nejakých 10 rokov predtým, ak vypukol tento konflikt na Ukrajine, už tá ruská oficiálna propaganda štátna tiež neustále pracovala s ohrozovaním, že Západ nás neustále ohrozuje, musíme sa všetci vzomknúť, pretože Západ už sa na nás ako Ruskú federáciu neustále vlastne chystá zaútočiť a vlastne také manipulovanie nejakým takým strachom. To proste bez toho by ten diktatorský režim ani neprežil, ak by nekrmil neustále týmto typom propagandy vlastne tie obrovské masy a tú verejnosť. A niečo podobné je aj vlastne to kresťanstvo, tam je to úplne vlastne veľmi podobný princíp, veľmi ako rovnaké atribúty, alebo podobné atribúty tu vlastne vidíme. No ďalej netreba zabúdať, že Ruská federácia je stále veľmocou a to vlastne vidíme aj pri tomto otváracom ceremoniáli v ceremoniáli olympijskom, že naozaj je tá Rusko veľmocou a hneď vysvetlím, ako to myslím, že naozaj skutočne dá sa povedať, že v rámci teda tej hybridnej vojny proti Západu, Rusko proti Západu, tak v tomto zmysle ako naozaj to bola veľmi úspešná hybridná operácia a tiež, ako som už aj v predchádzajúcich videách viackrát spomínal, že naozaj tá ruská propaganda dokázala doslova zreformovať kresťanstvo nejakým negatívnym smerom, ako v rámci smerom k nejakému falošnému konzervativizmu, že skutočne veľmi dôležitým nástrojom ruskej hybridnej vojny proti Západu sú aj kresťania katolíci, alebo nie kresťania katolíci, nejaké iné denominácie, iní protestanti. To je dosť známa vec. A takisto aj ezoterika ako veľmi dôležitý nástroj ruskej hybridnej vojny sa tiež stala. A vlastne veľmi dôležitá hybridná vojna proti Západu. Tiež tu budú naozaj ako v rámci ezoteriky sú veľmi populárne tie rôzne dezinformácie a ruská propaganda napríklad o téme vojny na Ukrajine.
že naozaj budú len obviňovať nejaký ezoterický ľudia, len Západ, že Západ za všetko môže, Západ tam vyvolal vojnu a Rusi sú len chudáčikovia nejakí nevinní, ktorí tam ani nevedia, ako prečo vlastne bojujú na tej Ukrajine. Takže a Rusi nie sú samozrejme agresor, Západ je agresor na Ukrajine, takže takáto propaganda je veľmi populárna a takúto propagandu či už šíri napríklad Robert Fico alebo Eduard Chmelár alebo Andrej Danko, politici v rámci teda tej línie tých dezinformačných médií. Takže ako to treba naozaj otvorene povedať, že tieto ako v rámci hybridnej vojny tieto operácie boli veľmi úspešné a v tomto smysle je naozaj tá Ruská federácia veľmocou, že dokázala aj v rámci hybridnej vojny niečo takéto, takúto obrovskú hystériu vyvolať, že tu sa ide likvidovať kresťanstvo alebo tuto nejaký antikresťania chcú ako útočiť na kresťanstvo, že sa s neho posmievajú. Dobre, tak teraz to trošku rozoberieme naozaj reálne fakty. Myslím, že keby naozaj ten autor toho otváracieho ceremoniálu chcel si reálne posmech urobiť z kresťanstva, tak by to urobil úplne inak a nie takým spôsobom, že ja som ten otvárací ceremoniál videl a ani mi proste nenapadlo, že tam sa jedná o nejakú poslednú večeru, o túto scénku. Takže nemôžeme hovoriť o nejakom posmechu z toho kresťanstva, naopak samotní kresťania urobili reklamu tomu ceremoniálu a teda ako dali to vysvetlenie, že to má nejaký súvis s tou poslednou večerou. Myslím, že nejaká strašne drobná malinká inšpirácia zo strany tých organizátorov tam bola tou poslednou večerou, ale nebolo tam asi nejako priamo ako cieľ vyobraziť tú poslednú večeru, pretože hovorím, nikto by to nepochopil, že to tak. Takže naozaj to až doslova nejaké detektívne zisťovanie muselo dochádzať, až doslova k takému detektívnemu zisťovaniu, že čo to bola vlastne aká symbolika tej scénky, aby vôbec človek na to prišiel, že tí autori sa možno trošku nevedomo inšpirovali práve tým obrazom tej poslednej večere. A taktiež ešte nejakí aj sympatizanti nejakého pohanského náboženstva rímskeho by sa teoreticky mohli cítiť urazení, pretože tam tiež vystupovali nejaké, ako, tiež tam boli nejaké scénky aj nejakého pohanského boha, tiež by si niekto mohol povedať, že toho boha Dionýza, že teda to bola obrážka nejakého akože pohanského náboženstva, ale len kresťania sú veľmi agresívni a veľmi presitliví, že z ich náboženstva sa robí nejaký posmech. A je to až neuveriteľné, že myslím, že aj dokonca nejaký americký biskup sa k tomu vyjadrovali, dokonca aj samotná nejaká francúzska biskupská konferencia, ktorá tiež sa stala obeťou tej hybridnej vojny. Tiež by som očakával, že budú trošku liberálnejšia tá forma kresťanstva práve zo strany francúzskej cirkvi katolíckej, ale vidíme, že vôbec nie, práve naopak ešte aj tá francúzska katolícka cirkev ako skutočne je nástrom tej hybridnej vojny ruskej, že tiež tam reagovali na to naozaj nejako veľmi presitlivo a ako tvrdili, že sú aj urazení, že kresťania boli urazení alebo nejaké takéto blbosti, ale vôbec nie je pravda. To určite vôbec nemalo, nejako keby to chcel naozaj uraziť kresťanstvo ten autor, tak by to robil, ale úplne iným spôsobom. To sú aj nejakí detektívy museli zisťovať, nejaké kresťanské detektívy zistili, že tam je nejaká posledná večera, že by to mohlo byť nejaká taká symbolika. No a ďalšia vec, že prečo ten autor určite nechcel uraziť kresťanstvo, je to, že proste tam ako nejaký teda drag queen tam vystupovali, ale tie drag queen tú celú scénu sprevádzali a nielen tú poslednú večeru, keby len nejaké drag queen vystupovali len pri tej scénke poslednej večery a nie nikde inde, tak tedy by sa to dalo tak vnímať, že ako to by mohol byť nejaký posmech z nejakého kresťanstva, ale ani to sa nedá, ani toto absolútne nesedí. Takže ďalšia teda blbosť. Ďalšia vec, ktorú teda nejaké samozrejme tá dezinfoscena sa snažila riešiť v rámci teda hybridnej vojny, že toto je zlý a skazený Západ, ktorý tam nejaké tie drag queen zobrazuje v tých scénkach toho otváracieho ceremoniálu. A to je samozrejme táto homofóbna propaganda je zase určenie na takých menej cieľená táto propaganda na takých menej vzdelaných ľudí, ktorí vlastne ako sa problematiky až tak nerozumejú. Väčšinou tí ľudia, ktorí nejakú tú homofóbnu propagandu opakujú, tak ani nemajú nejakú základné vzdelanie, čo sa týka histórie
ani základný prehľad, čo sa týka histórie, že naozaj ani tá téma LGBT, tá téma nie je nejaká nová, ale práve naopak ešte, a taktiež je to veľmi zvláštne, že sa ho oháňa do nejakými tradičnými hodnotami v prípade LGBT témy, že my sme tí, ako, toto je v rozpore s nejakými tradičnými hodnotami, ale tak naozaj ako seriózne historické fakty hovoria o niečom úplne inom. Že jednoducho naopak prakticky všetky práveké kultúry proste to boli tzv. Môžeme to doslova nazvať, že ako nejaké bisexuálne kultúry to môžeme nazvať ako v minulosti v praveku, ale nie len v praveku, ale ešte veľmi dlho sa tieto kultúry držali, že nejako veľmi významné percento ľudí žili v podstate ako nejakí bisexuáli v minulosti, predtým ako sa stala nejaká tá kresťanská kultúra dominantná. A hoci aj samotná to, aj to kresťanstvo ešte v minulosti tiež bolo veľmi tolerantné. Do 11. storočia bolo aj kresťanstvo mimoriadne tolerantné k LGBT ľuďom. To sú proste fakty. Takže môžem len taký zaujímavý fakt vlastne povedať o tejto téme, že niektorí tí cirkevní alebo cirkevní historici alebo kresťanskí historici sa veľmi čudovali, že ako je možné, že napriek tomu, že v Biblii sa hovorí, že musíme trestať tých homosexuálov, tak napriek tomu tá cirkev vôbec nejakým spôsobom do toho 11. storočia nemala absolútne žiadne výhrady voči LGBT ľuďom. Že ako sú také možné, že takéto nedorozumenie a takéto rozpory tam boli, ale tiež aj na mojej web stránke si tiež môžete nájsť veľmi kvalitné analýzy, čo sa týka tých prekladov Biblie, a tam je to sú naozaj veľmi kvalitné analýzy, ktoré skutočne sú citovateľné aj v nejakých diplomových prácach alebo doktoránskych, kde teda aj túto problematiku vysvetľujem podstatne viacej podrobne. Je to veľmi kvalitná práca, kde ste teda aj konkrétne odkazy na nejaké tie slovníky tej starogréčtiny tam uvádzam a dávam, a tam ako tiež hovorím o nejakých nesprávnych prekladoch, ktoré si jednoducho cirkev len ako tie staré texty nesprávne preložila, pretože je to z nejakých politických a ideologických dôvodov vlastne nejako takto vyhovovalo. A tiež aj kresťanstvo ako také je veľmi silne asketické náboženstvo, ako to tú sexualitu vždycky nejako demonizovala tá cirkev. Také bolo to vždycky aj, akože už to má dlhú historickú tradíciu, že to tá cirkev bola vždycky orientovaná na také asketické smery filozofické. Však aj v nejakých iných náboženstvách sú také nejaká askéza a také sexuálne odriekanie je ako známa filozofia, ale všetky to bolo len také v rámci ako nejakej jednej cesty. Teda vždy to bolo v tom kontexte prezentované ako jedna z viacero ciest, ale kresťanstvo len ako jedinú cestu, tú askézu sexuálnu prezentuje, a v dôsledku toho aj neskôr asi tá homosexualita bola zakazovaná aj tou cirkvou, asi z takejto logiky, pretože už to sú myslím, že celkom dobre historicky dokázané veci, že vždy ako tá cirkev ako bola veľmi silne asketická, alebo to kresťanstvo. Že tú sexualitu je treba čo najviac obmedziť, ako sa len dá. Aj oficiálne učenie katolíckej cirkvi je to dnes také, že jednoducho tá sexualita má slúžiť výlučne len na to najnutnejšie, výlučne len na rozmnožovanie, a žiadne sexuálne hry. Tá sexualita musí byť absolútne maximálne možne mierne čo najviac obmedzená, žiadna antikoncepcia, pretože antikoncepcia to už je tá sexualita len pre účel radosti, a to už je zakázané, akože sexualita nemá byť pre účel radosti, ale len výlučne pre účel rozmnožovania. To je oficiálne učenie cirkvi katolíckej dodnes. Takže ono je to celoplanetárna vec, ako skutočne stačí si veľmi dobré heslá zadať do Wikipédie, a tam vám to pekne vyhľadá, a samozrejme do anglické Wikipédie, a tam vám naozaj vyhľadá, keď si dáte, že história homosexuality v nejakom regióne, že ja neviem, ako na history of homosexuality in ancient Peru napríklad, alebo a tak ďalej, takže ono tých, ako to skutočne bolo celoplanetárna ako tendencia, ani jedna kultúra nebola taká, pri ktorej by neboli dokázané, že existovalo, že podstatne väčšia časť ľudí ako patrili do tej LGBT skupiny. To sú proste ako reálne fakty.
historicky dokázané. Alebo napríklad teraz som si teda ešte nedávno zadal do Wikipédie o tých Drag Queen, že čo to je, hlavne som si tú oblasť histórie hľadal, tak tam tiež bol napríklad bolo vypísané, že už v nejakom 16. storočí tí kolonizátori išli do nejakej, tuším, že Indonézie, alebo také nejaké krajiny, a aj tam akoby už aj tí hneď, samozrejme, tí kolonizátori ako veľmi tvrdo prenasledovali aj tú kultúru, kde už teda v tom 16. storočí existovali nejaké drag queen. Takže aj toto je taká len ako nejaká zaujímavosť. A sú to predovšetkým, áno, tá anglická Wikipedia je skutočne na úrovni, tam ako skutočne tie informácie sú vyzdrojované na reálne akademické zdroje. Nie sú to nejaké také, že ako jedna pani povedala, ako sú to skutočne veci, ktoré sú je možné potom si to hľadať a následne tie zdroje citovať aj v nejakých diplomových prácach. Skutočne sú to relevantné zdroje. Takže áno, je to taká zvláštna propaganda, že väčšina tých ľudí, ktorí ako veria na tú homofóbnu propagandu, tak ani nevedia o nejaké základné fakty, že jednoducho, že čo sú tu vlastne tie tradičné hodnoty. No tak, ak by sme mali hovoriť o tradičných hodnotách, tak to by sme asi museli mať ako úplne iný názor aj na tú problematiku tej sexuálnej orientácie. Asi tak, takže to by sme museli byť ďaleko liberálnejší. Pokiaľ by sme sa najmä o tú predkresťanskú históriu, o tú predkresťanskú históriu zaujímali. No a postupne aj táto kultúra logicky, že zanikala. To je to dôsledku toho, že to tá cirkevná kultúra sa stala dominantnou po celej planéte. Však dodnes je to kresťanstvo je najviac rozšírené náboženstvo s najvyšším počtom vyznávačov, takže je logicky, že ako už dlhé roky je to kresťanstvo, aj niekoľko stoviek rokov je ako najviac dominantnou kultúrou vôbec na tejto planete, takže je logické, že potom aj v tých iných kultúrach aj napríklad nejakí Japonci dodnes nie sú nejakí kresťania, ale nemajú takúto kultúru, už zanikla tá kultúra aj v dôsledku nejakých kultúrnych tlakov na kresťanstva. Takže neskôr táto kultúra zanikala. A čo by sa stalo, ak by tá kultúra dodnes pokračovala, tak určite si myslím, že predovšetkým by nedochádzalo hlavne v tých chudobných a rozvojových krajinách, by nedochádzalo k vlastne nekontrolovateľnému ako premnožovaniu ľudskej populácie, a to je naozaj dosť veľký problém, že skutočne ako je nás na tejto planete podstatne viac ako tá planeta ako zvláda uniesť. Toto je veľmi vážny problém. Takže určite by tento problém odpadol a neexistoval, pokiaľ by táto oblasť kresťanskej kultúry sa nepresadila. Pretože určite aj v tých pravekých kultúrach starých to asi pravdepodobne aj tento typ kultúry bol ako určitou náhradou aj antikoncepcie. Hej, teda ľudia možno nepoznali nejakú hormonálnu antikoncepciu, nepoznali nejaké prezervatívy, ale aj vlastne tento typ kultúry pravdepodobne asi z jeden dôvodov bol vnímaný aj ako forma nejakej antikoncepcie a podobne. Tiež je veľmi zaujímavé, že len ako taká tiež zaujímavosť je, že aj na nejakých indických chrámoch, to si tiež môžete, pokiaľ dobre pojmy zadáte do anglickej Wikipédie, tak tiež vám to nájde, že aj nejakých veľmi zaujímavé je to, že napríklad aj v nejakých indických chrámoch sa naozaj nájdu ako veľmi, veľmi jasné, až také explicitné aj tie homosexuálne motívy, že naozaj to nie je nejaká novodobý vynález, a vidíme, že už aj teraz aj v Indii táto kultúra ustúpila, už prakticky neexistuje, hoci samozrejme asi v tej historickej Indii to fungovalo úplne inak. To, že by takáto kultúra, kde teda bolo viacej tých, že by tí ľudia boli rozšírení, nie je dokázané napríklad u starých Slovanov, ale to je ten dôvod, je úplne jednoduchý, pretože tých písomných prameňoch o tom, ako nejakí starí Slovania žili, fungovali, sú tak extrémne chudobné, tak extrémne stručné, že jednoducho tam už ani nebol nejaký priestor hovoriť o akým spôsobom sa dívajú na problematiku nejakých vzťahov a sexuality tí Slovania, pretože tak veľmi stručné
hoci myslím, že existujú nejaké záznamy o nejakých, o nejakých vojakoch nejakej cárskej armáde, kde ako boli aj takéto ako vzťahy rozšírené posledne viac. Takže to nemusí byť úplne celkom pravda. No, ale aj tam v podstate existujú nejaké v tomto smysle záznamy. Taktiež veľmi zaujímavá téma je ešte aj vlastne téma transgender alebo transsexualita. Jedno ako to nazveme. To je tiež veľmi zaujímavý fenomén, ktorý tiež nie je úplne nový. A to má tiež ako dosť bohatú históriu. Takže napríklad zoberme si dokonca ešte ako transgender ľudí dokonca veľmi proaktívne podporovala samotná katolícka cirkev dokonca. Takzvaní kastrátos boli ľudia, ktorí ako boli takzvaní enuchovia a tí enuchovia boli pre ten účel nejakých teda cirkevných speváckych zborov, hlavne teda na území súčasného Talianska. A hlavne teda boli kastrovaní z toho dôvodu, aby mali taký nejaký tenší hlas, ktorý je podstatne vhodnejší pre tie nejaké spievacké účely, pretože logicky asi nejako ženy vtedy nejako neuznávali, ženy spievať asi nemohli. Samozrejme to nebolo spojené s ničím pozitívnym, pretože k tej kastrácii dochádzalo určite nedobrovoľne. Myslím, že sa to ešte nejakom predpubertálnom veku robilo nejakým chlapcom, ktorým sa určite nepýtali, či s tým dobrovoľne súhlasia alebo nie. Nebolo to nejaké ako určite to netreba vnímať ako niečo pozitívne. Určite to bolo veľmi negatívne, ale ako aj tá cirkev teda. No ale samozrejme, čo sa týka aká je súvislosť medzi enuchmi a vlastne transsexuálmi, aj tým transsexuálom sa vlastne predpisujú blokátory testosterónu medikamentózne, čo má presne v konečnom dôsledku presne rovnaký efekt ako aj tá kastrácia. Takže aby sme sa ako rozumeli, že prečo je vlastne táto súvislosť medzi týmto a týmto. Ďalej v tej čínskej napríklad nejaká no, alebo v podstate aj mnoho, veľmi, veľmi bohaté, aj to v podstate tiež, keď si zoberiete tú históriu nejakého, teraz som si to zadal takúto vec, vlastne, či už históriu tých drag queen, alebo históriu nejakého transvestizmu alebo transsexualizmu, keď si dáte do Wikipédie, tak tiež vám tam ako nájde zaujímavé veci. Že teda aj napríklad nejakej tých mytológií, tých ako pohanských náboženstiev tiež sa veľmi často spomínala práve tento princíp toho transvestizmu, transsexualizmu, či už to je nejaká staroveká India alebo nejaká mytológia nejakého na území súčasného Norska. Nejaká pohanská mytológia a podobne. Takže a taktiež aj špeciálne sa hovorí o tej hlavne teda kultúre na súčasnej alebo historickej kultúre na území súčasnej Indie. Tak tam si tiež môžete dosť veľa naštudovať, ako tam s tým veľmi úzko súvisela tá problematika transsexualizmu alebo práve s touto kultúrou, ako ešte dokonca to náboženstvo alebo vtedajšia spiritualita dokonca veľmi proaktívne podporovala aj nejakú problematiku toho práve toho transsexualizmu, takže to je tiež taká vlastne dezinformácia, alebo tiež aj v rámci teda veľmi agresívnej hybridnej vojny, ktorá je vedená proti západu, tak tiež je zbytočne rozdeľovaná spoločnosť aj na tejto téme, ako je aj problematika práve týchto transgender ľudí, ako sa to zobrazuje ako nejaká vyslovene moderná vec, ktorá vznikla len niekedy včera, ktorá vznikla v nejakom 21. storočí a dovtedy ako absolútne nič také neexistovalo a tak ďalej, takže ako sú to naozaj veci, ktoré z ktorých sa nedá jednoducho súhlasiť, ale ako vlastne o to ide skôr takých menej vzdelaných ľudí osloviť aj touto propagandou, ktorá absolútne zbytočne rozdeľuje spoločnosť, nejaký falošný konzervativizmus. No ďalej veľký teda bojovník proti LGBT ľuďom je asi najväčší bojovník je ako kňaz
kňaz Marian Kufa, čo je teda tiež veľmi špecifický ako fenomén. A je to také, ten človek niektoré také vyjadrenia mal, ktoré až ako skôr ani by som nenazval, že sú konzervatívne, ale už ako úplne bláznostvo, čo ten človek ako šíril, alebo čo ten človek vlastne hovoril. Je to také... Je to taký zvláštny fenomén aj tento kňaz, ako a taktiež teda jeden človek, tento kňaz Marian Kufa hlavne bol zo začiatku známy práve toho veľmi svojou charitatívnou činnosťou veľkou, ako to treba ako oceniť, že ako charitatívna činnosť je sama o sebe dobrá, ale všetku tú pozitívnu karmu si hneď ešte teda vymaže alebo dokonca až dostane do minusu tú karmu svoju práve takýmito vašotvorene nenávistnými vyjadreniami a až absolútne bláznivými konšpiráciami, že to už naozaj aj nejakým veľmi, veľmi vážne, veľmi silne konzervatívnym katolíkom. Už aj som počul zo strany veľmi silne konzervatívnych katolíkov, že pozor, tento kňaz Marian Kufa už aj nám ako kresťanom poškozuje dobré meno, lebo už niektoré tie ako psychopatické také excesy a nejaké až to sú také psychopatické vyjadrenia, ktoré už sa naozaj nedali nazvať ako nejaké konzervatívne, ale to už bolo skôr nejaké psychiatrické besnenie, by som to skôr nazval. Niektoré tie jeho vyjadrenia, ako napríklad tedy, čo tam pri tom odovzdávaní tej ceny toho Borisa Kolára, keď tam, tak tam mám nejaké úplne psychopatické vyjadrenia, čo ako už bola čisto teda bláznost, to sa už ani nedalo nazvať, ako nejaká štipka racionality tam ani nebolo. Tak tam už aj nejaký konzervatívny kresťan nejako začali ako prichádzať na to, že toto nám už naozaj poškozuje meno. Tento človek nás ako nie úplne celkom reprezentuje. Aj nejakí takí kresťanskí fundamentalisti si to už začali uvedomovať, že toto už je aj na nás ako kresťanských fundamentalistov ako už príliš veľký extrém. Že toto už je aj na nás moc. Takže... No je to taký zvláštny ten fenomén, aj tento kňaz Marian Kufa, že asi pravdepodobne ten človek nemá nejakých skutočne úprimných kamarátov alebo úprimných spolupracovníkov, ktorí by mu naozaj povedali, že toto proste už nerob, toto už je extrém, že asi sa snaží aj obklopovať, ťažko povedať. Asi pravdepodobne aj tí jeho spolupracovníci ho ešte naopak podporujú v takomto extrémizme, v takýchto extrémistických vyjadreniach. Ako skutočne nie, je na jednej strane jeden človek, ktorý je v styku s veľkým počtom ľudí, ale na strane druhej ako naozaj sa zdá, že nemá ten človek nejakých úprimných priateľov, ktorí by mu naozaj úprimne povedali, že toto ako už trošku preháňaš, kamaráde, toto už naozaj nerob. Že ako vidieť, že asi aj ten človek je nejakými veľmi, veľmi zlými ľuďmi obklopený, alebo možno sa snaží nejako vytesňovať nejakých ľudí, ktorí ho kritizujú, alebo nemá ten človek dostatok pokory, aby nejako priznal aj nejakú kritiku sám na seba. Taktiež mu teda nemá asi kto povedať, že jednoducho ten človek šíri, aj ten kňaz Kufa šíri dezinformácie. No, tam je obrovské množstvo dezinformácií, hoaxov, propagandy. No ale na strane druhej to aj niektorým kresťanom vyhovuje, že nejakú zase vlastne ten kňaz Kufa zase šíri vlastne tú propagandu toho ohrozenia toho kresťanstva, že my sme tí, na strane druhej sme my, tí kresťania, ohrození kresťania, katolíci, musíme sa všetci vzomknúť proti tým zlým liberálom, takže na strane druhej to aj kresťanom, mnohým kresťanom veľmi vyhovuje, že vlastne presne ten kňaz Kufa hovorí to, čo oni potrebujú počuť, že my sme tí ohrození, my sa musíme vzomknúť proti tým zlým liberálom, konečne máme nejakého virtuálneho nepriateľa, proti ktorému môžeme bojovať, samozrejme fiktívneho nepriateľa, ktorý ani neexistuje. Ale to nevadí, ale proste tá naša cirkevná propaganda proste potrebuje bojovať s nejakým neviditeľným alebo neexistujúcim nepriateľom. Takže to je zase ďalší fenomén. A tiež ma veľmi teda prekvapilo, že dokonca aj nejaký moderátor denníka Postoj, nejaký Krivoščík si dokonca úplne zastával toho Kufu. Už aj na denník Postoj je trošku prísilná káva, pretože sú to nejakí aj náboženskí fanatici, aj tam pracujú v tom denníku Postoj, ale už aj na nich to muselo byť ako príliš, že tento človek ho doslova ešte teda kouhajoval, pretože to už naozaj poškozuje meno kresťanstvu. Dobre, ideme. No ďalšia téma, o ktorej by som chcel hovoriť, je strana Progresívne Slovensko, ktoré práve tú liberálnu agendu presadzuje a určite je to ako strana, na ktorej sa dajú nájsť aj ako určité pozitívne veci.
Osobne si myslím, že je tam akože aj dobré, že aj takáto politická strana existuje, najmä v oblasti tých kultúrnych vojen, že naozaj sú tam aj nejakí ľudia v tom parlamente, ktorí nejako, ako sú schopní aj nejako razantnejšie brániť nejaké sekulárne, ako sekulárny štát. Aj nejaké tie liberálne hodnoty, pretože naozaj aj tí konzervatívci v tom parlamente sú veľmi, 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 veľmi agresívni. A je určite dobre, pokiaľ je tam aj proti ním nejaká protiváha. Tiež určite tá strana Progresívne Slovensko je symbolom toho, že nie všetci ľudia sú len na Slovensku konzervatívci, lebo dodnes sme len predtým, ako sa do parlamentu tá strana Progresívne Slovensko dostala do parlamentu, tak ako v podstate ako aspoň bol taký v tom verejnom priestore aspoň navozovaný taký dojem, ako by sme všetci boli konzervatívci, ale nejakí liberáli, to boli nejaká malá drobná menšina ľudí, ktorých ani nie je počuť, ktorá ako je len zanedbateľná. A vlastne toto vlastne aj tá ruská propaganda v rámci hybridnej vojny sa snaží zobrazovať, že my sme tí normálni, ktorí tú normálnosť obhajujú, ktorí reprezentujú tých normálnych väčšinových ľudí, a tí liberáli to sú len nejaká taká menšina úchylná, ktorá je proti nejakej normálnosti, proti nejakej prírodzenosti, ale vlastne je to určite to veľký volebný úspech aj tej strany Progresívne Slovensko. Určite reprezentuje to, že určite minimálne polovica ľudí aj na Slovensku je, ako naozaj má nejaké liberálnejšie presvedčenie. Že nie je to tak, ako sa to snažia tí konzervatívci prezentovať, že my reprezentujeme tú väčšinu tých normálnych ľudí ako v úvozovkách, a samozrejme, že to je len falošná propaganda. Ktorá je založená výlučne len na dezinformáciách. Takže a taktiež určite ešte ani nezhasol úplne problém v parlamente, aj problematika nejakého zákazu interrupcií. Takže aj to je veľmi dobré, že tá strana Progresívne Slovensko je aspoň určitou protiváhou voči tomuto fenoménu. Taktiež ešte nejakí ako kresťanskí fundamentalisti naozaj neváhajú ešte nejaké obmedzenia na nejakú sexuálnu výchovu dávať, aby to už nebolo ako povinný predmet, ale len ako nejaký dobrovoľný, ktorý samozrejme, že aby si kresťania nemuseli do tých škôl. Alebo dokonca ešte bol taký úplne bláznivý nápad, ako, ktorý by dokonca akože veľkú, veľkú šikanu ešte pre rodičov vytvoril, že aby vôbec sa to dieťa dostalo aby sa vôbec mohlo tak vlastne učiť to dieťa o nejakej biológii, o oblasti sexuality, tak ešte dokonca tam by musel nejaké oficiálne povolenie. Aj vyučovania takýchto vecí by bolo extrémne komplikované, extrémne zložité, ešte by to tam musel osobitne schvaľovať každý jeden nejaký študijný program, ktorý by sa čo len trošku nejakej sexuality týkal alebo dotýkal, tak ešte to by musel oficiálne ten rodič schvaľovať, že je úplne, úplne bláznivý nápad. Parlamentom dokonca ako prechádzal. To už bolo úplne obná psychiatria, ale niekedy aj tí poslanci môžu aj za nejakú blbosť zahlasovať, keď ani sami nevedia blbci, za čo hlasujú, a pokiaľ to tak častokrát bez nejakého väčšieho mediálneho ruchu niektoré veci prejdú, tak niekedy tam ani poslačajú nejaké tlačítka, nejakí poslanci. Ako skutočne tam bola veľká hrozba vtedy ešte za minulej vlády, že takéto veci by mohli prejsť, a zvlášť z toho dôvodu, že naozaj pokiaľ sa nie dostatok mediálneho ruchu okolo toho urobí, pokiaľ to nejako potichučky sa podarí tomu prejsť, tak niekedy tí poslanci ani tam, čo tam im je jedno, čo tam aké tlačítko stlačia, či za nejaký zákon alebo proti nejakému zákonu, tak na základe takéhoto princípu tam bola naozaj reálna hrozba, že by takéto niečo mohlo reálne prejsť. A tam ešte ja som veľmi intenzívne aj ako poslancov kontaktoval, že čo by to reálne znamenalo, že ono tak ešte tí konzervatívni kresťania, konzervatívci, to tak úžasný marketing okolo takýchto úvozovkách reforiem školských alebo novely zákona urobili obrovský marketing, že to ako prezentovali ako niečo úplne slobodné, že však to len ako slobodne si tí ľudia môžu ako ten rodič vybrať, na aké tie predmety pôjde, ten bude akože úžasný marketing, treba o to nepovedať, že úžasný marketing aj tí kresťanskí konzervatívci okolo toho urobili, ale skoro to prešlo. Ako naozaj tam nechýbalo moc veľa, aby takéto veci prešli vtedy.
Takže práve preto je aj dobré, že aj tá strana Progresívne Slovensko určite sa do toho parlamentu dostala a určite má aj obrovské množstvo pozitív, aj tá, alebo teda, no, alebo niektoré pozitíva, tá strana Progresívne Slovensko. Ale na strane druhej ako má aj kopec negatív tá strana Progresívne Slovensko, ako tých negatív je tam tiež obrovské množstvo. Či už to boli napríklad šírenie veľkého množstva dezinformácií o téme napríklad trestného zákona, že to už naozaj časť ľudí bola úplne vystrašená, že čo to táto vláda ako robí v súvislosti s trestným zákonom, že to už ide už koniec sveta úplne, že to pomaly zanikne prokurátor a polícia, že nejakí prokurátori a policajti budú úplne bez akýkoľvek moci, že budú úplne mať nejakú symbolickú funkciu, že prakticky akoby úplne zanikla. Že už takáto atmosféra sa tam tu šírila a vrátane teda nielen médií to šírili, ale aj tá strana Progresívne Slovensko. Samozrejme, čo sa týka právnickej verejnosti odbornej, tak tam má na to úplne iný názor, úplne jasný názor, že zďaleka o nejaký koniec ako nejakého právneho štátu alebo niečo takého, to ako určite v žiadnom prípade nehrozí. Takže ako to ako tá odborná verejnosť mala v tom úplne jasno, ale práve tá neodborná verejnosť sa v tejto oblasti veľmi ľahko manipuluje, ktorá nie je nejakým spôsobom právnicky vzdelaná. Ja teda osobne nie som teda právnik, ale ako túto tému som veľmi poctivo sledoval zo strany viacerých odborníkov, nie ani novinárov, nie ani politikov, pretože politici a novinári to sú veľmi nedôveryhodní ľudia, ale predovšetkým zo strany odborníkov a ako určite pokiaľ by sa urobil nejaký prieskum verejnej mienky, ale výlučne len medzi odbornej verejnosti, tak myslím, že ten prieskum verejnej mienky by skončil úplne jasne, že naozaj tie médiá a tá strana Progresívne Slovensko robili veľmi ošklivú a veľmi škaredú propagandu o tejto téme. Takže ako na jednej strane je úplne v poriadku a je veľmi správne, aby aj opozícia kritizovala vládu, takisto aj aby médiá kritizovali vládu, to je úplne v poriadku, to je úplne správne. Na strane druhej, tak tá kritika by mala byť konštruktívna a nemali by to byť nejaké výmysly a nemala by to byť nejaká manipulácia. To je zase druhá veľmi dôležitá vec. A práve toto pravidlo teda dosť porušovali, či už aj tá strana Progresívne PS alebo média. A samozrejme už o téme ochrany prírody tu už ani nehovorím, tak tam už je to tam ako už len ako v tej, keď naozaj už ani pre istotu nečítam tie médiá, aby som sa nemusel rozčulovať a aby mi to nezdvíhalo krvný tlak, koľko obrovské množstvo dezinformácií tam je, ale takisto je dostaný PS. Tiež je tam tých dezinformácií, tam bolo veľmi veľa. A taktiež aj tiež je veľmi, ďalšia veľmi dôležitý fenomén, čo sa týka tej strany PS, je to, že všetko, čo oni pozitívne urobia, tie liberálne témy mi osobne vôbec nevadia, ale skôr mi vadí všetko ostatné, že všetko to pozitívne si veľmi ľahko vymaže a zmažu a všetko to pozitívnu karmu, ktorú tam oni robia, si veľmi ľahko vymažu do nejakého mínusu práve tými veľmi silnými negatívnymi vecami. Keď si napríklad zoberieme, že za stranu Progresívne Slovensko Michal Viecik existuje, tento politik, ktorý vlastne povedal, ktorý je jeden z najvplyvnejších vôbec europoslancov, ktorý je jeden z europoslancov, ktorý má najviac pozitívnych návrhov mali, ktorý sa špecializuje len na tému ekológia. Tak takýto europoslanec povie, Európska únia je asi jediná krajina, ktorá je tak ekonomicky silná, ktorá prežije, ekonomicky vôbec prežije zelenú transformáciu bez toho, aby skrachovala tá Európska únia. Toto on povie takýto výrok, čo je vlastne ten človek absolútne hovorí bez akýchkoľvek škrupulí a hovorí to úplne na rovinu, že musíme aj rôzne zelené nezmysly robiť aj za tú cenu, že jednoducho nás to ekonomicky ohrozí a že prakticky zrujnujeme svoju ekonomiku a že teda budeme na nejakom hranici nejakého krachu. To takýto človek povie a to nie sú pozorne nejaké vytrhnuté z kontextu veci. Ten človek to ako smrteľne vážne myslí, tak to je ako taká psychiatra, že to ako ani nemáme o čom hovoriť. Pokiaľ takéto niečo takýto človek povie a tak s takýmto človekom sa tá strana Progresívne Slovensko nevysporiada, tak ako môžu oni mať kopec všetkých pozitívnych vecí, ale jednoducho všetko si to smažú tými negatívnymi vecami. Hej. Takže
Alebo ten človek vlastne povie, že toto stačí len do nejakého bezzásahu, dať tuto nejaké tieto lesy a ono sa automaticky z toho stane prales. A to pozor, tiež nie sú nejaké vytrhnuté z kontextu, nejaké informácie, toto reálne takéto videjko nahral ten Michal Viecik. To by ste možno očakávali od nejakého... takže ja ako človek, ktorý naozaj som úprimný ekológ a naozaj mi na tom životnom prostredí veľmi záleží, tak naozaj nejako veľmi sa dištancujem od takýchto bláznov, ktorí takéto psychiatrické až vlastnostva hlásajú. Takže ako hovorím, môžu mať oni milión pozitívnych vecí, alebo však určite nejaké pozitíva majú, ale ako nemá táto strana nejaké moje sympatie, pretože naozaj ako, pokiaľ sa s takýmito fenoménmi nevysporiadajú, tak ako, môžeme sa tu aj miliónkrát ako, o neviem čom ako baviť. Ale takýmto spôsobom to naozaj nefunguje. Alebo Michal Sabo, ten poslanec Michal Sabo spoločne s Martinom Hojsikom zdieľali také informácie, že v podstate by bolo treba zrušiť celý sviatok Valentín, pretože je to strašne neekologický sviatok, že ľudia sa obdarúvajú nejakými darčekmi, ktoré potom darčekom tak zahadzujú, že vzniká z toho veľa odpadkov, takže v podstate v takom kontexte sa vyjadrili, že v podstate najradšej zrušili celý sviatok Valentína. Že to ako taká psychiatrické bláznost a vôbec takéto šíriť niečo takéto, tak to akože s prepáčením jednoducho, pokiaľ sa s takýmito ľuďmi, týmito ekologickými šialencami naozaj v tej politickej strane nejako nevysporiadá tá strana Progresívne Slovensko, čo absolútne tam nevidím absolútne žiaden záujem, že by toto chceli riešiť. Tak dovtedy, akože, ako hovoríte o tejto politickej strane, akože hovorím, je to ako ten Michal Viecik, to je úplne rovnaký blázon a úplne rovnako bláznivé vyjadrenia má ako to, že akože Zem je plocha. A určite aj to je obrovský škandál, že nejaký predstaviteľ tejto vlády povedal, že Zem je plocha, veď to je ako strašne, strašne obrovský škandál. Ten štátny tajomník Machaj sa tuším volá. Tak Luboš Machaj, ak sa nemeli, tak to je strašne škandál ošklivý, to by sa nemalo stať, ale na strane druhej Michal Viecik, to je úplne to isté. A teraz, kto je to menšie zlo? Nejaká strana SNS alebo strana Progresívne Slovensko, kto je to menšie zlo? Obidvoch politických stranách nájdete úplne rovnakých vlásnom. Kto je tu teraz menšie zlo? Takže... ako môžeme sa tu o všeličo možno baviť. No. A taktiež aj tá strana SNS asi nemá nejaký zlý program v oblasti ekológie. Naozaj tie oblasti ekológie majú oni skutočne veľmi relevantných odborníkov vzdelaných v tejto oblasti. Či už je to poslanec Milan Garaj, ktorý má v tejto oblasti veľmi dobré vzdelanie. Či už je to aj teda ten štátny tajomník Filip Kufa, ktorý má teda veľmi vysoko kvalifikované vzdelanie v oblasti ekológie, dokonca dve vysoké školy, ktoré sa čisto len ekológii venujú. Je to zoológia a teda lesné ekosystémy. Takže to sú ako veľmi kvalitné vzdelanie a tiež ako nemajú žiadne nejaké extremistické názory na tému ekológie. Myslím, že ako v tomto sú majú také nejaké stredové názory, ktoré sú skutočne konsenzom nejakej odbornej verejnosti. Hoci samozrejme médiá úplne niečo iné šíria, tam ako trošku ako hejtujú aj za dobré veci, ktoré robia. To už je iná vec, ako v médiách sa naozaj dozviete o nejakých trancovačoch prírody a neviem o akých nesmysloch. Takže ako je to taký... No a taktiež Michal Viecik sa vlastne otvorene priznal, že vlastne proti vysádzaniu stromov, akože to, keď lesník vysadí strom, tak to je to najväčšie poškodenie prírody. Možno by ste to očakovali, takéto vyjadrenie od nejakého človeka, ktorý robí v nejakom drevárskom, je z nejakej drevárskej lobby, ako nejaký človek, ktorému skôr záleží na drancovaní prírody a nie na, ale od nejakého človeka, ktorý si o sebe hovorí ekológ, aby povedal, že je, to je to najväčšie zlo, ktoré tí lesníci robia, že vysadia stromy po tej kalamite v tých národných parkoch. To je to najväčšie zlo, to je to najväčšie poškozovanie prírody, toto ten človek povie. Tak ako to je také, ako hovoriť o takémto človeku ako ekológii, to nie je žiaden ekológ, to je skôr nejaký trancovač prírody, by som očakal takéto vyjadrenie. Takže môžu mať aj kopec nejakých pozitívnych vecí, ale nikdy táto politická strana nebude mať u mňa sympatie a ako vidíme, že ako je aj extrémne manipulovaná tá verejná mienka. A už teda, keď sme už pri tej téme LGBT, tak ešte len taká zaujímavosť ma napadlo, je teda ten Jan Kalavský prezradil na vlastne Lubomíra Daňka, čo je teda bývalý šéf NAKA.
ktorý je v súčasnosti zamestnaný v nadácii Zastavme korupciu, tak o ňom prezradil, že je teda homosexuálny, že má teda homosexuálnu orientáciu, čo samozrejme vôbec nie je žiaden problém. To je úplne v poriadku. Len čo už je trochu veľký problém, že aj s týmto Ľubomírom Daňkom som ja osobne mal veľmi, veľmi zlé skúsenosti. Ja som mu na e-mail poslal proste obrovské asi 100 strán materiálov v oblasti organizovania zločinu, v oblasti ochrany prírody. A teda tá reakcia naozaj nemala najmenšiu chybu. Takže a môžem teda otvorene povedať, že to, čo sa hovorí v médiách, ale určite nemá, ja ako človek, ktorý má naozaj unikátne skúsenosti s týmto Ľubomírom Daňkom, ktorý som ja teda osobne mal veľmi intenzívny styk s týmto človekom, síce neboli sme teda osobne spolu, ale len teda čisto teda som mu tie e-maily poslal, aká tá reakcia bola. Nič sa naozaj nevyšetrilo, skutočne to je len systém, ktorý, ako som už aj v mnohých iných videách spomínal, že jednoducho to presne to čo ty smeráš, to čo sa kritizovalo, to čo média a to čo Matovič kritizoval na Robertovi Ficovi, tak to presne Matovičová vláda robila, presne to isté, čo kritizovala ten systém našich ľudí, tam tiež vlastne fungoval systém našich ľudí, tam sa až proaktívne kryli všetky zločiny týchto korupčných schém v oblasti ochrany prírody. Len systém našich ľudí, verzia 2, vznikla proste len nejaký iný ľudia, iný systém našich ľudí teda vznikol, že teda iní ľudia boli chránení a iní ľudia vlastne boli aj umelo nejakým spôsobom prenasledovaní, ktorí sa nejako... Takže tam ako môžem povedať, že veľmi, veľmi zlé skúsenosti s týmto človekom mám, že skutočne to nebol nejaký slobodný človek a určite ten úžasný marketing a tie úžasné, krásne, veľkolepé tlačovky, ktorý ten Štefan Hamran ako prezentoval pred médiami, tak ako to absolútne nezodpovedalo realite. Ten Štefan Hamran hovorí, že naša polícia má absolútne rozviazané ruky, že ideme aj po tých politických špičkách, vrátane teda ako súčasných vládnych nominantov, že sme absolútne slobodní, že absolútne slobodne všetko robíme, že ako nikto nie je pred tým organizovaným zločinom naozaj chránený. A toto vlastne hovoril, realita absolútne odlišná, absolútne tam ako jednoznačne obrovské dôkazy máme na to, že reálne ten Ľubomír Daňko robil všetko preto, aby kryl tieto zločiny v oblasti ochrany prírody, pretože to boli tí ľudia na tom bielom zozname, bielom hajtliste, ktorí boli jednoducho chránení pred vlastne ako vyšetrovaním. Takže pokiaľ naozaj mali rovnaký meter na organizovaný zločin v oblasti ochrany prírody, ako mali na Roberta Fica rovnaký meter, tak už dávno by musel Jan Budaj byť v nejakej vyšetrovacej veze, aj takisto aj jeho tajomníci. Jan Budaj a jeho tajomníci už by musel byť dávno zacvaknutí v akej vyšetrovacej väzbe alebo nejakej kolúznej väzbe. By už museli byť na aspoň nejaký rok zasvaknutí, alebo keď nie oni priamo, tak aspoň tie zločinecké organizácie, ktoré Jana Budaja riadili, už by dávno museli byť títo ľudia zacvaknutí, keby mali mať rovnaký meter na nich, takže ako to je jednoznačne, bolo len úžasne krásne marketingové divadielka zo strany toho bývalého policajného riaditeľa Štefana Hamrana, takže... A taktiež aj tento človek vlastne v nadácii Zastavme korupciu robí, to je tiež úplne výsmech, akože čo ten človek, ako chce ten človek riešiť korupciu nejakým Ľubomírom Daňkom, keď viem, ako sa on ku korupcii stával, ako mu veľmi záležalo a záviselo na korupcii, keď na im do e-mailovej schránky dostal 100 strán veľmi kvalitných materiálov, ktoré by mohla krásne rozpracovať polícia, krásne by sa mohli doslova vypočuť doslova nejakých aj desiatky podozrivých osôb z oblasti organizovaného zločinu. By sa krásne dalo minimálne vypočuť týchto ľudí. Myslím, že neboli ani len vypočutí tí ľudia, ani len nejaké procesné úkony nezačali v tejto oblasti. No, takže akože môžeme sa tu o niečom ako baviť, aká úžasná slobodná polícia bola. A myslím, že aj tam málo ľudí, ktorí tam na tej polícii, na tejto oblasti pracovali, tak tam mali výučne len pokyny. Veľmi jasný, musíte to vykryť. Musíte ten zločin zahľadiť a ako musíte naozaj chrániť našich ľudí. Takéto pokyny dával ten Ľubomír Daňko. Tak je tam veľa, veľmi veľa veľmi silných indícií, že to takto bolo. Takže a taktiež aj tá samotná nadácia Zastavme korupciu, akým spôsobom, to je tiež naozaj úžasné divadielko, ako sa v médiách, ako aj niektoré médiá úžasne zobrazujú, akých ušľachtilých ľudí, ktorí bojujú proti korupcii. Tú nadáciu Zastavme korupciu, no obrovský priestor v médiách, táto nadácia Zastavme korupciu, aká je realita. Akože keď som ja s nimi komunikoval, tak myslím, že tá pani Ksenia Makarová mi z tejto organizácie odpísala, ona
a tá jej komunikácia bola absolútne otrasná, že proste my, ako v takom kontexte mi napísali, ako by mali uvyslenie zakázané sa zaoberať korupciou v oblasti ochrany prírody v takom kontexte. Mi proste odpísala niečo, že proste oni sa tým zaoberať nebudú, ale nevysvetlili nám, že už prečo to skutočne vyzeralo, tak ako by mali ako by tiež aj nejaký systém našich ľudí aj v tejto mimovládnej organizácii fungoval. Na strane druhej ani nie riešenie tie mimovládne organizácie, dá sa to opačne extrémo preháňať, že vlastne úplne zakazovať tú mimovládne organizácie alebo nejaké drakonické regulácie dávať tým mimovládnym organizáciám, pretože to sa nedá, ten zákon sa nedá nastaviť len na nejaké konkrétne organizácie, ako je tá nadácia zastavenia korupcie, čo sú jednoznačne podvodníci, sú to jednoznačne darebáci, to mám na to absolútne jasné dôkazy a nie z nejakých alternatívnych médií, ale z naozaj z reálnych osobných skúseností, ktoré som s tými mal, sú to jednoznačne podvodníci, sú to jednoznačne darebáci, nadácia zastavenia korupcie, to môže 100% prehlásiť, 100% dôkazy na tom, že ktoré by určite ustali pred nejakým súdom takéto dôkazy, akože, že je to naozaj pravda, že sú to podvodníci. To nie sú len nejaké keci, nie sú len nejaké hoaxy, nejakých alternatívnych médií, ktoré to zase nejakým úplne iných dôvodov, keď si zvú túto organizáciu. Jednoznačne sú to ako darebáci a podvodníci. Naozaj nedá sa ani ten zákon urobiť tak, že ten zákon sa dá urobiť len plošne a aj mnohé apolitické organizácie by mohli veľmi nepríjemne doplatiť, že by nejaké veľmi hlúpe regulácie museli dodržiavať zo strany napríklad tej strany SNS, to tiež považujem za velikánsku chybu a ako bláznost. Tak ono, tá vlastne, tá nadácia zastavuje korupciu skutočne je veľmi silne spolitizovaná a v niektorých ako veľmi konkrétnych veciach alebo niektoré veľmi konkrétne vyjadrenia aj tých vládnych politikov sa skutočne zakladajú naozaj na pravde, pretože skutočne tá nadácia zastavuje korupciu trošku pôsobí ako predlžená ruka, predlžená politická ruka strany Progresívne Slovensko skutočne to takýmto spôsobom pôsobí aspoň pokiaľ ani nemusia byť priamo napojení na túto organizáciu, ale minimálne ich činy zodpovedajú tomu, alebo ich skutky reálne zodpovedajú tomu, ako by teda boli priamo napojení na tú stranu Progresívne Slovensko. Alebo keby to tak naozaj bolo, že by boli reálne napojení, tak ich práca a ich reálne výsledky by nevyzerali inak, že naozaj veľmi silne spolitizovanie pôsobia, že veľmi selektívne len pre určité politické strany vyberajú nejaké kauzy alebo ich prezentujú, alebo kritizujú nejaké kauzy, ale nejakých ako ich obľúbených politických strán vôbec nezverejňujú, pretože sa im to nehodí. Takže ono je mi to aj veľmi ľúto, a že akým spôsobom ako človeku to dosť zdvíha krvný tlak, že vlastne nejakého Ľubomíra Taňka teraz strašne prezentujú ako nejakého martýra, ako nejakého veľmi šlachetného človeka, ktorý bojuje proti korupcii, takýmto spôsobom sa je ten človek vyobrazovaný v médiách, aké som aj ja s ním mal skúsenosti. No. Takže ako to akože ani netreba komentovať to, akože ako akým spôsobom sa aj manipuluje tá verejná mienka zo strany médií, ako to je, no, či, aj nielen alternatívne médiá šíria dezinformácie, hoaxy a propagandu, ale presne to isté robia aj médiá mainstreamové a neskutočne manipulovaná verejná mienka a aj s týmito vecami, hej, takže ako a dosť nejak mimochodom dosť veľkú zmenu som cítil, čo sa týka boja proti korupcii, aj keď táto súčasná vláda prešla, tak naozaj, keď sa vymenilo to vedenie polície, tak aj tá komunikácia s tou políciou je radikálne odlišná. Tam už aspoň vidieť nejaký záujem, že už aj nejaké procesné úkony, keď niečo nejaké informácie pošlem tej polície, tak naozaj tam už je vidieť, že skutočne už aj nejaké reálne procesné úkony, aspoň minimálne tí operatívci sa o to zaujímajú, tí policajti. No, takže samozrejme potom už je to na svedomí tých policajtov, že ako s tými informáciami naložia ďalej. Ale minimálne aspoň nejaké procesné úkony urobili, keď vlastne bol ten Ľubomír Daňko a Štefan Havran šéfovali policie, tak to ani len nejaké procesné úkony neurobili, to všetko išlo aj do koša. Tam absolútne nebola absolútne žiadny záujem o riešenie nejakej korupcie. Tam ako naozaj bolo veľmi úzko limitované, že korupcia sa len riešila u nejakých ľudí, ktorí boli na nejakom blackliste. To znamená, že nejakí ľudia nejakej blízkej strany politickej strane Smer len tí mali dovolené. Polícia mala dovolené len týchto ľudí vyšetrovať takýmto spôsobom.
ten Lubomír Naň ako viedol tú NAKU, tú políciu, tam ako to bolo úplne jasne, explicitne jasne to ako takéto veci, ako kľudne môže dať, že Lubomír Naň ako na mňa žalobu a určite takéto veci veľmi ľahko, ja som schopný pred súdom obhájiť, že to je jednoznačne pravda, podvodník, ako Lubomír Naň ako rovná sa podvodník, jednoznačne podvodník, takže ja to hovorím, to je najviac strany komické, že presne to isté, čo média a Igor Matovič a vlastne súčasná opozícia kritizovali na tej strane Smer o ten systém našich ľudí, to presne to isté oni robili, keď boli pri moci. Takže, ako... A akože, a tiež je veľmi zaujímavé videá sú aj, ktoré zverejňuje ten Soroslav Kolár, tento youtuber. Samozrejme, tohoto človeka treba brať s veľkou rezervou. Je to človek, ktorý vlastne nemá problém vystupovať v relácii toho neonacistu, otvoreného radikálneho neonacistu Daniho Kolára. A je to človek, ktorý šíril nejakú ruskú propagandu o ruskej vojne proti Ukrajine. Takže to vôbec nie je nejaký dôveryhodný človek, ale samozrejme treba hovoriť s určitou rezervou, ale myslím, že tieto veci, ktoré on tam vlastne hovoril, sú určite založené na pravde, pretože zodpovedajú aj s mojimi skúsenostiami, reálnymi mojimi skúsenostiami. Napríklad to súvisí s, keď kritizoval toho Jaroslava Spišiaka, to bolo tiež veľmi zaujímavé, keď ho tam kritizoval, že vlastne ten Jaroslav Spišiak bol sám zapojený do nejakých korupčných schém a tiež vlastne ako by sa veľmi spolíhal na to, že tie jeho korupčné schémy budú kryť práve tí jeho ľudia, ktorí boli na tej polícii, pretože on bol vlastne poradca Mikulca a poradca na polícii a veľmi častokrát aj chodil priamo na políciu dirigovať toho Štefana Hamrana, že čo má robiť. To znamená, že určite tam dochádzalo k tomu a určite viem si predstaviť, že je to uveriteľná informácia, sú to naozaj uveriteľné a informácie, pretože aj s mojimi osobnými skúsenostiami to veľmi, veľmi sedí, naozaj sedí, že jednoducho žiaden úprimný boj proti korupcii, ale len vytvorený systém našich ľudí, verzia 2, nič iné to jednoznačne nebolo, že tam on vlastne veľmi obvinuje toho Spišiaka, že sa teda priamo zapájal do nejakých korupčných vlastne schém, do nejakých veľkých nákupov vládnych. Takže ako určite si viem predstaviť, či je to uveriteľné, je to naozaj možné. A tiež podľa môjho názoru je to pravda, pretože si viem trošku poskladať nejaké informácie aj zo strany týchto veľmi unikátnych informácií, ktoré sú nejaké teda ja ako človek, ktorý má disponuje informáciami, ktoré bežná verejnosť, ani o ktorých sa bežnej verejnosti ani nesníva, pretože nie hoci kto mal takú čest priamo komunikovať s nejakým Lubomírom Naňom, teda priamo cez e-mail, akým spôsobom sa on ku korupcii stával a ďalším informáciám veľmi bohatým, akým spôsobom polícia reagovala, akým spôsobom bola riadená tá polícia, keď ani len nejaký operatívec sa neozve, ani nejakému operatívcovi to nedá tie informácie nejakým spôsobom spracovať ten Lubomír Naňko. Tak samozrejme, on je len manažer tej polície, ten Lubomír Naňko, on tedy bol manažerom polície, nemal čas to študovať, ale mal proste nejakých 800 ľudí pod sebou, ktorí pod ním pracovali, tak jednému nejakému operatívcovi to dať. Ani len toľko námahy si nedal, aby to dal nejakému operatívcovi ako prešetriť tie informácie, či sú nejaké tie informácie relevantné alebo nie sú. Samozrejme, že by sa prišlo na to, že všetko sú relevantné informácie, podložené informácie, že existuje naozaj veľmi reálna, veľmi sofistikovaný organizovaný zločin v oblasti ochrany prírody, všetko by sa to potvrdilo. Len samozrejme, že nebol záujem to riešiť, pretože len alebo sa to dokonca až proaktívne kryli tieto zločiny, to si myslím, že ešte sa aj dokonca proaktívne kryli podľa môjho názoru. A tiež osobne si myslím, že aj nejaký oligarcha Oskar Világi mal teda veľmi, veľmi ako to čo o oligarchovi Oskarovi Világi im hovorí ten Zoroslav Kolár, sú tiež podľa môjho názoru všetko pravdivé informácie. Všetko to aj naozaj zodpovedá mojim skúsenostiam, že hovorí sa o nejakých tajnom stretávaní sa
Oskára Vilárieho s Jaroslavom Spišiakom a s novinárkou Monikou Toldovou, aj o tomto sa hovorí, plus, že ešte tam nejako riešili tieto informácie a zháňali nejaké kompromitujúce informácie na súčasnú vládu v rámci nejakých politického boja, tiež je to veľmi, veľmi realisticky znevúca vec, ktorá veľmi reálne znie, zdá sa, že to je naozaj pravdivá informácia, podľa môjho názoru jednoznačne pravdivá. A toto sa tiež vlastne spochybňuje aj tieto informácie, že akí sú vlastne nezávislí a slobodní nejakí novinári, alebo či tí novinári slúžia nejakým oligarchom, ako je Oskar Világi napríklad. Takže na to nech si každý názor vytvorí sám, podľa môjho názoru. Aj veľká časť tých novinárov, ktorí pracujú v nejakom denníku N, sú absolútne ako sluhovia, ktorí sú financovaní, ktorí dostávajú dve výplaty, dve platy, jeden oficiálny plat a druhý neoficiálny plat od nejakého oligarchu Oskara Világiho. To je proste môj názor. Médiá sa snažili vytvoriť obraz o nejakej Matovičovej vláde ako o nejakej antikorupčnej vláde. Samozrejme, síce ako Matoviča kritizovali za jeho psychopatické sklony v tejto oblasti, médiá si nejakú servitku pred ústa nedávali, tiež ho kritizovali, že nezvláda nejakú pandémiu, covid pandémiu, že nezvláda jej management Igora Matoviča, za to naozaj nešetrili kritikou médiá, ale v niektorých iných oblastiach, ako je napríklad korupcia, tak tam jednoznačne médiá manipulovali, blafovali a vlastne ako zobrazovali Matoviča ako stále nejakého protikorupčného bojovníka, ktorý to ide krásne čistiť a ktorý sám ako túto Matovičovú vládu zobrazovali ako nejakú antikorupčnú. Samozrejme, opak bol pravda. To, čo sa dialo na ministerstve životného prostredia, tak to bolo len o korupcii, to nebolo nič pozitívne, sa tam naozaj nedialo. No a vlastne viem si predstaviť, že toto, čo ten Zoroslav Kolár vlastne hovorí, to tiež pekne zodpovedá tomu, čo aj tým mojim zisteniam, že naozaj naopak proste obrovské množstvo korupcie mala aj tá Matovičová a Hegerová vláda, len sa to všetko pekne tutlalo v médiách. A tiež ešte to bolo aj samotným policajným zborom, veľmi jasne, s tými najvyššími miestami v tom policajnom zbore. Tými najvyššími miestami v polícii to boli veľmi proaktívne blokované akékoľvek vyšetrovanie zločinov, ktoré sú blízke nejakým nominantom súčasnej vtedajšej Hegerovej a Matovičovej vlády. A tie zločiny tam boli obrovské, to neboli len nejaké malinké malichernosti. Ako, naozaj, ako to, čo sa dialo na ministerstve životného prostredia, to boli teda veľmi veľká korupcia. No ďalšia veľmi, veľmi dôležitá vec ešte od tej strany Progresívne Slovensko, aby som sa ešte k nej vrátil, tak tam sú obrovské obavy, keby sa oni dostali k moci, tak tam by sa mali obrovské obavy, že by mohli ešte kradnúť 10-krát toľko ako smeráci. Tam ako jednoznačne mám množstvo indícií, ktoré som už v predchádzajúcich videách prezentoval, že tam by ešte mohli 10-krát toľko kradnúť, ale s tým rozdielom, že by tam bola obrovská podpora médií tejto korupcii. Že jednoducho médiá by jednoznačne kryli, tutlali, keď nemali naozaj obrovské množstvo zločinov, keď tutlať a kryť médiá v prípade rezortu Jana Budaja, tak si myslím, že absolútne by nemali absolútne žiaden problém akékoľvek iné korupčné aféry kritizovať, zase teda cenzurovať všetky korupčné aféry aj z tej... Keď cenzurovali Budaja, tak by nebudú mať problém cenzurovať všetky aféry aj vlastne z tej strany Progresívne Slovensko, takže tam si myslím, že je ešte ďaleko nebezpečnejšia vláda, pokiaľ by sa dostala tá strana Progresívne Slovensko. Takže každého politika veľmi, veľmi pokazí, pokiaľ má externú podporu médiá, pokiaľ mu všetky médiá, všetky jeho kauzy kryjú, tak toto je veľmi nebezpečná vec. Pokiaľ by sa takémuto fenoménu došlo, tak by to bolo veľmi, veľmi nebezpečné, tam ako by naozaj mohlo ako sa rozkradnúť naozaj všetko. Pri tej strane Progresívne Slovensko, tam by sa mal obrovské obavy. Samozrejme, hoci aj ako Robert Fico sa naozaj správa ako nejaký ruský agent, ktorý naozaj by zapredal Putinovi aj celé Slovensko, ako je to strašný politik, ako strašne sa vyjadruje o téme Ukrajina, ako skutočne ako vystupuje ako nejaký ruský agent, sa aspoň tak sám správa, ako by bol ruský agent, ako veľmi, veľmi nesympatický politik mi je ten Robert Fico, ale myslím, že ešte ďaleko väčšie zlo by bolo, ak by sa dostal k moci
tá strana Progresívne Slovensko, pretože kradli by 10-krát viac, pretože by ich médiá ešte dokonca podporovali, absolútne nekritizovali, všetko by cenzurovali, všetky korupčné aféry a mohlo by sa tak veľa rozkradnúť toho, že by už skutočne tu neboli na nič ani peniaze poriadne. Takže to sú ako tam, ako tam sú tam skutočne reálne obavy a nehovoriac o nejakých naozaj ani nejakých schopných odborníkov, nemajú ani jedného poriadneho tam nejakého schopného odborníka. No, tak ako možno, že sa nájdú nejaký dvaja, traja odborníci na nejaké oblasti, ale to je veľmi biedná táto politická strana. Aj napriek tomu, že tie liberálne témy, ako proti tomu absolútne nemám nič, a to je naozaj pozitívna vec, ale ako všetko ostatné je tam obrovské problémy, tam vidím. Toto je tiež veľmi škaredé od toho Roberta Fica, ktorý ako veľmi škaredo šíri tú ruskú propagandu aj ten Robert Fico, keď hovorí o západe, vyjadruje sa o západe v takom kontexte, ako by západ bol na tej Ukrajine agresorka Rusy, nejaká obeť a Rusko nikdy nekritizoval, len západ kritizuje neustále ten Robert Fico. Takže takže ono v podstate asi stále ešte aj trvám aj na svojom názore, ktoré som už hovoril dávnejšie, že ako táto súčasná vláda je stále o niečo menšie zlo, ako by bola strana Progresívne Slovensko, pretože už mám veľmi zlé skúsenosti, ako dokážu svojim obľúbeným politickým stranám médiá cenzurovať všetky ich korupčné aféry. A najhorší je taký politik, ktorý nemá pocit, že ho médiá kontrolujú, že nemá pocit, že mu médiá pozerajú na ruky, že či niečo kradne alebo nekradne. A samozrejme, to je už obrovské, extrémne zlá indícia, že ešte dokonca ani do vlády sa nedostala strana Progresívne Slovensko a už má obrovské množstvo afér, či už to pán Michal Vieciek alebo nominant strany Progresívne Slovensko Matúš Valo. Tam sú takto, akože tam sa tak kradnú ako straky, to je tam ako všetko skrz náskrz rozkradnuté. Akože tam ako to čo bolo rozkradnuté za tie peniaze v tom mestskom magistráte Bratislava, tak sa to už mohlo byť strašne veľa vecí vybudovaných, pokiaľ by sa jednoducho nerozkradli tam, ako skutočne je otrasná situácia. Pretože aj jeden zamestnanec práve z mestského magistrátu mi akože úplne otrasné skúsenosti hovorí, čo sa tam naozaj deje. Čo sa tam ako naozaj deje, tam akože tam sa skutočne nič nerobí, len krádne. Takže a napriek tomu vidíme, aké médiá ako úžasnú podporu dávajú tomu Matúšovi Valovi, ako všetko cenzurujú, hoci musíme mať opravdu tiež obrovské množstvo informácií, určite aj novinári dostávajú, čo sa deje v mestskom magistráte Bratislava. A tvária sa, že nič nevideli. No ďalej by som hovoril o určitých rozporoch v politike a tých rozporov máme naozaj veľmi veľa. Ako som už aj spomenul, ten Michal Viecik, že na jednej strane ten človek hovorí, že je za ochranu prírody a na strane druhej má mnohé vyjadrenia, ktoré by človek možno očakával skôr od nejakého drevožrúta alebo skôr od nejakej drevárskej lobby. Ako napríklad akože bojovanie proti vysádzaniu stromov. To by v podstate možno vyhovovalo nejakému majiteľovi lesov, ktorý by len vyrobal stromy a už nechcel robiť nejaké výdavky na alebo teda musel vyrobať stromy v dôsledku lykožrúta a následne by už nebolo pre neho ekonomické vysádzať tie stromy. To by človek ako skôr od nejakej drevárskej lobby očakával a tento človek, ktorý úplne najviac hlasno vykrikuje, aký je super bombastický ekológ, tak tento človek ako skutočne má také vyjadrenia ako nejaký najväčší drevožrút, ako nejaký najväčšia nejaká drevárska lobby, celý ten Michal Viecik. A napriek tomu, takže to je paradox. A naopak, práve lesníci hovoria, že my nechceme veľa rúbať, my nemáme tie kalamity nejako radi, nechceme ani lykožrúta v tom lese, pretože sú to pre nás výdavky, musíme teda sadiť, vysádzať potom tie stromy. Nemôžeme sa na prirodzené zmladenie spoliehať. Takže práve naopak tí lesníci vystupujú ako v roli ako skutočných ľudí, ktorým ako záleží na ochrane prírody. Tí sa zase vyjadrujú presne opačne. Takže to vidíme také zvláštne protirečenia, zvláštne paradoxy. Ďalej takýto paradox vidíme, že na jednej strane nejaký Robert Fico a Andrej Danko veľmi radi hovoria o téme suverénnej zahraničnej, teda suverénnej slovenskej politike.
hovoria a na strane druhej ich činy sú presne opačné. Ako vyjadrenia Roberta Fica alebo Andreja Danka tak hovoria sú v tom kontexte ich vyjadrenia, že by aj Putinovi celé Slovensko predali a zapredali nás a Rusku a zapredali Putinovi celé Slovensko. Takže to takýmto spôsobom nemôžeme hovoriť o nejakej naozaj suverénnej politike. Taktiež aj obranná podpora Ukrajiny, proti ktorej teda Robert Fico tak veľmi agresívne vystupuje a Andrej Danko takisto verbálne, taktiež je v súlade s našimi suverénnymi štátnymi slovenskými záujmami, pretože pokiaľ sa tá vojna naozaj drží ďaleko od slovenských hraníc, tak tedy sa cítime v bezpečí, ale naopak, ak by Ruská federácia hraničila so Slovenskom, tak ako už tá bezpečnostná situácia by bola úplne najviac odlišná. Takže na jednej strane ako sa na Slovensku šíri veľmi nenávisná propaganda proti Ukrajincom, na strane druhej tí Ukrajinci bojujú aj za nás a dokonca to Slovensko to najviac potrebuje, aby za nás bojovali tí Ukrajinci, pretože ak by už Ruská federácia hraničila so Slovenskom, ak by teda tí Ukrajinci nebojovali, tak Slovensko by bolo jednoznačne najviac zraniteľná krajina z tých všetkých, s ktorými by hraničila, pretože naozaj tu sú najviac také proruské nálady. A tu by možno polovica ľudí nejako fandila ruskej armáde a polovica ľudí, to by naozaj ešte bola rozdelená tá spoločnosť, aj naozaj vnútorne rozhľadaná a rozdelená tá spoločnosť. A tiež je veľmi nebezpečné, že ten Robert Fico šíri tú ruskú propagandu, pretože jednoducho to nefunguje len tak. Na jednej strane politici sa snažia hovoriť to, čo sa ľuďom páči a snažia teda prispôsobovať svoje vyjadrenia verejnej mienke, ale ono to funguje aj presne opačne. Takisto aj ten politik domyslenie svojimi vyjadreniami ovplyvňuje tú verejnú mienku. Je veľmi nebezpečné, že takúto propagandu aj ten Robert Fico jednoducho šíri. Ďalšie obrovské protirečenie, či už Roberta Fica, alebo Andreja Danka, alebo aj Ficovho poradcu Eduarda Chmelára, sú také rozproplné vyjadrenia, že som síce za mier, ale nenávidím Ukrajinu, a Rusko nie je agresor a Západ je zlý. Jednoducho, takže všetci sú dobrí, všetci sú zlí, len Rusko je dobré. V takomto kontexte sa vyjadrujú, všetky vyjadrenia sú v takomto kontexte. No, takže asi v takomto prípade asi ťažko môžeme hovoriť, že niekto úprimne zamier, pokiaľ nie je schopný ani pomenovať to, že Rusko je agresor a ešte len teda kritizujú tie proruskí dezoláti alebo Robert Fico len kritizuje Ukrajinu, kritizuje vlastne kritizuje Západ a len Rusko nekritizuje. Jediný, koho nekritizuje, je samotné Rusko. Takže to sú také veľmi zvláštne, rozproplné vyjadrenia a asi ťažko takéto vyjadrenia možno vnímať ako od človeka, ktorému naozaj ide úprimne o mier. Je to len naozaj nič iné, len obhajovanie ruskej agresie. Takéto vyjadrenia, či už Eduard Chmelár, alebo Robert Fico, alebo Andrej Danko. No toto, čo už ten Andrej Danko vlastne predvádzal naposledy, tak to už je naozaj ako čistá psychiatria, on povedal, že bez Ruska neprežijeme. Dokonca povedal, že tak sme ekonomicky závislí od toho Ruska, že jednoducho bez neho neprežijeme. Takéto vyjadrenia ako sú naozaj psychiatrické, ako skutočne hodné alebo zrelé psychiatrie. To je veľmi zlé. Takýmto spôsobom by sme nemali sa vyjadrovať. No na strane druhé nie je všetko zlé, aj na tej strane SNS nie je všetko zlé, naozaj tú oblasť tej ochrany prírody majú veľmi racionálnu, vôbec to nie je žiaden extrémizmus, ako skutočne je to taký zlatá stredná cesta. Samozrejme, v médiách sa niečo úplne iné dočítať, aký sú to ako v strane SNS, aký sú strašne trancovači prírody a neviem, čo všetko možné. Samozrejme, žiadnymi dôkazmi takéto niečo nie je potvrdené, nič takého sa určite nedeje, sú to všetko hoaxy zo strany médií, ale sú tam zase veľmi agresívni. No, je to také zvláštne, no, aj s tými médiami. Ja som aj naozaj upozorňoval na množstvo hoaxov v oblasti ochrany prírody, samotných novinárov, samotné médiá, ale tí šéfredaktori, oni jednoducho veľmi dobre vedia, že sa šíri hoaxy a napriek tomu to jednoducho neriešia. Naozaj, ako skutočne nie sú to ľudia, ktorí by boli v nevedomosti, ktorí by nevedeli o tom, že ich podriadení novinári šíria nejaké hoaxy, ale akože už ma to aj prestalo baviť, ako vypisovať e-maily tým šéfredaktorom, keď jednoducho oni nie sú ochotní ani schopní zjednať akúkoľvek nápravu. Akože absolútne ochota absolútna nulová, absolútne nulová. Tí naozaj tí šéfredaktori sú si absolútne vedomí toho, že ich podriadení novinári klamú, šíria dezinformácie, hoaxy, propagandu, to sa krásne tak dokázali, no, sa im to veľmi jasne teda vysvetlil.
Ale už ma to aj proste prestalo baviť, pretože nemalo to absolútne žiaden efekt. Jednoducho, ako naozaj tí ľudia, tí červedia, ktorí naozaj vedia o tom, že nepíše sa pravda. No ale už keď nie je na tejto vláde čo kritizovať, nie, teraz je také obdobie, že je tu vláda za čo kritizovať aj za nejaké objektívne chyby. Naozaj je to veľmi, veľmi zlá vec, aké si pofiterné nové dane, kto zavádza nejaké dane z transakcie, čo už je dosť taká kontroverzná daň, lebo už nevedia politici, čoho by vyžmýkali z ľudí z peniaze. Tak z tohoto dôvodu potrebujú samozrejme vyššie dane zavádzať. No a zúfalo hľadajú nejaké zdroje, takže teraz takúto vec je kritizovať, čo je naozaj oprávnená kritika. No ale keď si aktuálne nemajú médiá nejaké obdobie, že je čo objektívne kritizovať na tej vláde, tak potom si začnú nejaké vymýšľať nejaké veci, ako je oblasť ochrany prírody, si začínajú nejaké vymýšľať nejaké hoaxy a niektorí naozaj ľudia, ktorí sledujú tie médiá, tak samozrejme môžu byť aj strašne vystrašení, že čo ako táto súčasná vláda ako strašne ide drancovať prírodu, ako ide všetky národné parky rušiť a neviem, podobné blbosti sa človek dozvie v médiách, samozrejme realita je úplne iná. Skutočne tá oblasť ochrany prírody je veľmi racionálna, veľmi dobrí ľudia aj na tých vyšších úradných miestach pracujú. Takže určite tým ľuďom naozaj ide úprimne o ochranu prírody a takisto to robia tú ochranu prírody v súlade s konsenzom odborne. Nie ako u Budaja, že Budaj už bol tak veľmi zúfalý, že už fakt nevedel žiadneho odborníka na tému národných parkov mať na ministerstve, tak dokonca toho Mateja Dobšoviča, pretože tak sa volá Matej Dobšovič, ktorý je vzdelaným ITčkár, tak ten tam mal šéfoval národným parkom na ministerstve. Matej Dobšovič, no, ITčkár vzdelaný. Pretože už nikto normálny, všetci odborníci sa už otáčali chrbtom, považovali sa Budaja a jeho ľudí za totálnych bláznov, psychiatrických, mentálne narušených, tak už museli takto núzovo zháňať ITčkára ako človeka, ktorý nikdy nerobil v oblasti ochrany prírody, nikdy nemal spoločné s prírodou. Takže samozrejme tá situácia je teraz oveľa lepšia. To médiá samozrejme zatajujú a napriek tomu teda úžasnú propagandu o tom Budajovi médiá šíri, aký je úžasný ochranca prírody, až na to, že všetci odborníci sa mu otáčali chrbtom. Samozrejme teraz tá situácia nie je taká zlá, že by to ministerstvo bolo v takej nejakej izolácii odbornej, hoci samozrejme médiá zase presne opačnú propagandu šíria, ale tá odborná verejnosť je maximálne spokojná aj v súvislosti s ochranou prírody a naozaj tá strana SNS má túto oblasť ochrany prírody veľmi dobrú. Veľmi dobrých odborníkov v tejto oblasti, či už je to štátny tajomník, alebo teda poslanec Garaj, ktorý taký ako skôr to umiernené krídlo zastáva v tej strane a tiež je teda aj odborník na tú ochranu prírody v oblasti lesných ekosystémov, má oficiálne vzdelanie, myslím, že aj PhD v tejto oblasti má titul, takže ako... Takže vlastne vidíme veľmi zvláštne rozpory, vlastne aj tie či už Robert Fico alebo ten Eduard Chmelár sa vyjadruje takým spôsobom, že som ja za mier, ale na strane druhej som proruský vojnový štváč. Takže ono to sú také trošku rozporúplné vyjadrenia ich. Ale dá sa povedať, že ťažko povedať, že z pohľadu marketingu tá ruská propaganda ťaha za dlhší koniec, alebo sú už ľudia tak zblbnutí a tak veľmi hlúpi, že už ani nevedia analyzovať tie informácie, že proste naletia takýmto propagandistom. Asi len ťažko možné niekomu veriť, že to s mierom myslí úprimne, keď nikdy nepovedal, že Rusko je agresor. Tak asi v takomto prípade asi ťažko môžeme to niečo veľmi podobné, ak by sme povedali, že povedali počas druhej svetovej vojne, že teda nacistické Nemecko, Hitler napadol Polsko a teraz by sme obvinovali len Poliaci sú zlí, Hitler je dobrý, ako toho nekritizujeme, ale Poliaci sú zlí, tí sa nejako previnili voči nacistickému Nemecku. Polsko ohrozovalo nacistické Nemecko, takže mali nejakú, takže ten Hitler predsa nič zle neurobil, keď začal okupovať to Polsko. No a teraz my chceme strašne mier, no len, že nie Hitler je na chybe, ale Poliaci sú na chybe. Tí Poliaci sú na chybe, ako Západ je zlý, nie nacistické Nemecko je ako problém, ako Poliaci sú problém teraz tu, ako tých, ktorá kritizujeme, tak ako a nie sme schopní pomenovať, že to nacistické Nemecko je agresor, takže to ako je úplne absurdné. Tak týchto rozporov je takýchto v politike veľmi, veľmi veľa. Veľmi veľa, že ako takýchto paradoxov, že niekto veľmi hlasne hlása určitú ideológiu a pritom ako tá ideológia je veľmi, veľmi rozporoplná, tá propaganda tej ideológie.
som za mier, ale zároveň som za ruskú agresiu, tak to asi veľmi to sú už naozaj také rozporuplné týchto vyjadrenia týchto Chmelárov a Eduardov Chmelárov a Andrejov Dankov a Robertov Ficov. To naozaj nejde veľmi dokopy. No a keby sme napríklad premietli tú propagandu či už Roberta Fica alebo Eduarda Chmelára do nejakých nálad alebo do nejakého obdobia druhej svetovej vojny, tak to by niečo podobné bolo ako, ešte to môžem trošku upresniť, že aký by teda, ako by sme ani nekritizovali, že tí nazisti teda okupujú to Polsko, lebo však teda tí nazisti boli predsa vyprovokovaní tým Polskom, pretože Polsko podporujú Američania a tí Američania nejakým spôsobom donútili ohrozovať prostredníctvom Polska to nacistické Nemecko, tak preto ja vlastne ani nekritizujem to, že to, tú podstatu veci a to úplne najdôležitejšiu podstatu veci, že to nacistické Nemecko je agresor, že to nacistické Nemecko robí vojnové zločiny v tom Polsku a že to ako nacistické Nemecko je príčinou tej vojny, toho zla. Takže ako to je také neuveriteľný bizár a ako, táto propaganda je naozaj neuveriteľný bizár a neuveriteľne rozporuplná je tá propaganda. To, ako,